Zvyknú ich volať Borka, Baša, Baška, Baja, Bajka, Babs, Babsi, Barunka, Barča, Barbie, no originál je originál. Meno Barbora oslavujeme 4. decembra nielen my, ale aj v Poľsku, Česku a Litve. Meno má grécky pôvod a nosila ho aj istá Barbora, neskôr svätá, ktorá sa narodila v 3. storočí v rodine bohatého kupca. Bola pekná, celkom jej to pálilo a bola aj patrične odvážna, pretože sa vzoprela tyranskému otcovi a odmietla dohodnutý sobáš. Otec ju zavrel do veže a zarazil jej vychádzky. Sociálne siete ešte neboli a tak sa dala na štúdium, okrem iného aj kresťanstva. Skončilo to tak, že sa vo veži nechala tajne pokrstiť a počas otcovej neprítomnosti dala vybúrať do veže ešte jedno okno. A tak namiesto 2 okien boli na veži 3, čo malo pre ňu symbolizovať Najsvätejšiu Trojicu. Keď sa otec vrátil, poslal ju rovno na mučidlá a pretože sa odmietla vzdať kresťanstva, osobne ju sťal mečom. Stala sa patrónkou baníkov, delostrelcov, zvonárov, stavbárov, požiarníkov, roľníkov, hutníkov a kováčov. Dohliada na tých, ktorí sú pri svojom povolaní vystavení riziku náhlej či násilnej smrti. Na jej sviatok chodievali ženy v bielom a rozdávali deťom darčeky. V ruke držali metlu, štetku či husacie krídlo a symbolicky v dome povymetali kúty. Dodnes sa zachoval zvyk rezať 4. decembra vetvičky čerešní, ktoré vo váze rozkvitli presne na Štedrý deň.